Slenderový muž, prosím, nerob! Slenderman. This time you need to collect 8 tablets with proof of Slenderman existence. It won't be easy. Good luck. OK, čiže proste musím zistiť, že či Slenderman reálne existuje. Jak to otvorím? Možno som si mal kúknúť controls. Dobre, počkaj, získam controls a vrátim sa. Dobre, údajne mám čuknúť F. Yes. OK. Zvuk som vypol, lebo to bol moc nahlas. Dobre, potrebujem kľúč. Prvý tab. Čo? Nerob! Slenderman, ne. Dobre, Slenderman. To není Slenderman. To není Slenderman. To je docela scary. A sú tu aj granáty, čo som čítal. Oh shit, ďalší tablet. Nerob! Nerob. Ne. Zomri. Kamo, ja otvorím ďalšie dvere a tam bude Slendermový muž. Ne, prosím. Kamo, na 100%. Nikto teraz po mne vybehne. Dobre, nie. OK. Jammed. OK, je to zaseknuté. Aha, mám tam ísť? Dobre, tu! Slenderman, ne! Ne, Slenderman, nerob, to má byť jeden Slenderman, prosím. On je hlupak. Čo robíme? Čo robíš? Čo robíš? Wow. Yes, som tak dobrý, áno. Neviem čo, to je kľúč, asi počkajte. Jammed. Dobre, taký pomyslím najprv. Find, aha, OK, čiže tam mám odísť, OK. Dobre, tak tam nejdem to zatiaľ. To je fakt scary. Scary, nie, nerob, Slenderman. Zomri, dobre. Ešte pes. Chlapci, vy ste tak zbytočný, tak neuveriteľne zbytočný. Dobre, to som ešte nebol. Né, to fakt každú jednu celu musím pozrieť. Hej, musím. No, dobre. Nie. Dobre, keďal teraz? Tu som bol, ale vyzerá, že som zabudol. Dobre, ideme dole. OK, aha, a nič to není. Počkaj, fakt nič není? Seriózne, len, to nič není. Dobre, čauko. Jasné, že je. Pridrbaný, budem musieť kúkať všetky. Slenderový muž, prosím, nechaj ma na pokoji. Čo mám v ruke? Aha, jaj! Ja si môžem priklikávať zbrane? Kámo, čo tam robíš? Otvorím ti. Vidím oko. Dobre, poďme preč. Dobre, ja neviem čo ďalej, pozriem tutoriál, dám vedieť do videopu zatiaľ. Dobre, podľa tutoriálu jeden z tabletov je tuto za týmito krabicami. Nechaj ma! No a druhý, ešte mi chýba jeden, je pri tých reaktoroch, alebo čo sú to. V tejto miestnosti sú. Hej, v tejto. A je tuto. Wow. Dobre, odchádzam. Slenderman must die industrial waste, áram niekedy. Dovi.